Marko, ja ti hovorím, že dáš jedno video do týždňa. Dám. Ale ja mám intro. Všetci by chceli poznať odpoveď len na jednu a tú istú otázku. Dnes si ju zodpovieme. Ale teraz si už nemám problém, no. Ale mohli by som trošku porozprávať momentu nového člena, tak poď, predstav sa nám. Zdravím, volám sa Ivan a ja som prišiel k vám s tým, že niekedy mám rozmazané fotky. Ahoj Ivan, vítaj v našom spoločenstve. Ďakujem. Čiže, jak tomu predísť, alebo jak to vzniká najprv? Poznáme sa, tu máme digitálnu zrkadlovku od Canonu. Ja keď dám dole objektív, zistím, že sa tu nachádza zrkadlo, preto sa volá zrkadlovka. To zrkadlo funguje tak, že v podstate za nejaký čas, ktorý ja mu nastavím, potlačí ako keby obraz a ho vpíše dovnútra. A z toho vyjde nejaká fotka. Myslím si, že väčšina foťákov dnešných má okrem manuálneho modu aj mod, kde si môžem nastavovať len čas. U Canone sa to volá, že TV. A Nikon to má si tiež dajak inak, že proste dokážem ovládať len jednu a tú istú hodnotu a to je čas. Čiže dajme tomu, že by sme si ukázali, jak to teda funguje. Nastavím mu, že ten expozičný čas nech je 1 sekunda. Čo sa bude diať? 3-4. Hej, otvorila sa mi uzavierka, alebo to zrkadlo vpísalo obraz dovnútra za 1 sekundu. To znamená, že za 1 sekundu bolo jak keby svetlo vháňané dovnútra a sa dostalo až, hej, sa tu vytlačila fotka. Čiže čím kratší čas budem používať, dajme tomu, teraz to preženiem a dám, že nech to je 1/1000 sekundy, hej, jak keby 1000-krát pomalšie. Bolo to veľmi rýchle. To znamená, že za 1/1000 sekundy bolo svetlo, keby vyháňané dovnútra, to znamená, že toho svetla dovnútra foťaku prišlo menej, ako keď za 1 sekundu. To znamená, že fotka takéhoto parametra sa nemôže robiť vo vnútri. No môže sa, len bude zhrnitá. To znamená, že také fotky s vysokým časom, respektíve poviem, že s krátkým časom, s vysokým číslom, s krátkým časom, sa môže robiť, alebo mala by sa robiť len vonku, keď je pekné svetlo, keď svieti slnko dobre. A to môže ísť ešte ďalej. Ja som tu dokonca, najvyššie číslo, ktoré tu mám, najkratší čas je 1/8000 sekundy, čo je akože ťažko asi predstaviť, je to asi tak. Je to úplne brutál rýchle. Ale dovnútra príde málo svetla, ale zase na druhej strane, ak fotím nejaký futbalový zápas a teraz si idem určovať ten čas, na ktorom chcem fotiť, tak tá 1/8000 sekundy, ja toho futbalistu zachytím úplne presne, ja keď kopol loptu, ešte aj travu bude vidno, jak sa odmetovala z lopty, hej? Lebo proste 1/8000, to je strašne, strašne rýchly čas. No ale, to pre nás takých normálnych, toto znamená, že poviem z vlastnej skúsenosti, že všetko, čo je vyššie ako 1/500 sekundy, je už lepšie. A už to bude len lepšie. To znamená, že ktorým číslom pôjdem vyššie, už to bude len lepšie. 1/500 sekundy vyzerá si tak. Je to tiež celkom rýchle. Ale napríklad, kebyže som fotil brutál rýchly napríklad formulu, čo ide 300 km za hodinu, tak možno by mi to nestačilo, hej? Ale verím tomu, že tí, čo to pozerajú, asi nefotia formuly, no. Čo sa naopak? Vrátime sa naspäť, napríklad na, myslím si, že ja reálne viem udržať na ruke bez rozmazania 1/20 sekundy, alebo možno aj menej, 1/13 sekundy udržím na rukách bez rozmazania, vyzerá to asi tak. Čiže za 1/13 sekundy sa vháňa dovnútra svetlo. Kedy sa to používa? Asi vtedy, keď je fakt, že málo svetla. Dajme tomu, že fotím v tme, nejakú nočnú fotku, hej. A
chcem toho svetla viacej prijať dovnútra, ale nemám po ruke statív, tak toto je asi nejaká taká najspodnejšia hodnota, ktorú reálne sa dá udržať na ruke, lebo ak to idem nižšie, na pol sekundy to otvorím, svetlo by veľa vošlo dovnútra, že keď to sa používa napríklad, keď chcem svetiť auta v noci, jak svetla chodia, ja keď otvorím uzavierku na 15 sekúnd, tak za 15 sekúnd prejde 6 aut a bude vidno len také tie červené pasiky, hej. Tak vlastne vznikajú tie nočné fotky, lebo je otvorený foťak na určitý čas. Len treba mať všetko na statíve, lebo akýkoľvek pohyb bude potom sa odraziť na fotke. Čiže dajme tomu, že nejaký taký stred je 250, 500 je brutál a na také nejaké daily fotenie chôdze, alebo niečo niečo rozpráva, alebo čo kľudne stačí nejakých 1,125, celkom rýchle, 1,160. Toto úplne stačí. Toľko teórie, poďme teraz do praxe. A ešte na taká malá rada na záver. Keď fotím takýto pohyb, väčšinou si to prepínam do sériového snímania, lebo jednak lepšie to vyzerá a stihnem zachytiť ten pohyb. Čiže je to asi približne takto. Čiže pozreli sme sa spoločne na to, aké sú časy, ako sa to chová na samotnej fotke. Čiže na budúce, ak budete vidieť, že máte rozmoznanú fotku, viete už aspoň kvôli čom. Hej, verím tomu, že keď chcete, tak sa dostanete k tomu modu a viete si trošku vyskúšať sami, že čo to robí, čo to nerobí. A na mobile je to dosť ťažko ovládateľné, respektíve treba mať veľa apiek iných, od iných výrobcov, nie defaultné apky, tieto neponúkajú ovládať, alebo myslím si, že neponúkajú ovládať manuálne mobilný foťak, ale sú na to apky, ale je to mnoho ťažšie. Čiže dajme tomu, že máte foťak doma, tak by ste si to vedeli vyskúšať. Ale my minimálne už budete vedieť, že prečo je rozmazaná fotka. Keď sa takto bude pýtať, že joj, fotil som, ale rozmazané, to nie je rozmazané, to je len zle nastavené. Takže tak. No a na záver, objednal som si klapku z Číny, pretože na začiatku každého videa si synchronizujem zvuk aj zvuk z kamery, aby som sa mi to ľahšie strihalo, tak si tlesknem a uvidím na tých krivkách, že sa vybudilo a potom sa to ľahšie striha. Tak som si objednal takú filmovú klapku z Číny. Takže poďte spoločne so mnou sa pozrieť na nejaký taký maličký unboxing. Idem si po to. Tak sa poďme na to pozrieť. Chlapci z Číny si dali záležať. Yes. Môžem si tak s tým. No dobre. No čo s tým? Asi hovno.
Nové video bude asi koncom budúceho týždňa. S tým, že už asi nebude edukačné, ale niečo iné vymyslíme. Niečo viacej filmového charakteru. Slovo charakteru veľa používam, no ale čo už. A potom si dáme, ako funguje clona, ako funguje ISO a spoločne sa naučíme, že čo jak vlastne funguje. A tak, sa vidíme na budúce. Yeah, I'm happy.